Pokrčíme kolienko a poď ku mne. Poď. Poď, Kristýnka. Poď, Kristýnka, poď. A poď sa ku mne otočiť. Otoč sa. Poď. Tuto ku mne, tuto ku mne. Poď a postavíme sa na ručičky a havino. Sprav havina. Poď hore, na 4. No super. Havino, hau. Teraz sa dáme na petičky. Vyrovnaj sa pekne, Kristýnka. A ideme chodiť. Počkaj, mama sa rozbehla. Volám sa Bezuchová Andrea, moja dcera je Kristýnka. Kristýnka sa narodila predčasne v 29. týždni s váhou 960 gramov. Vlastne z toho vyplývajú všelijaké komplikácie ako detská mozgová obrna, posthemoragický hydrocefalus. Chýbam tebe. Ja už chyba aj budem aj chýbať. Áno, bublinka. Do zariadenia Renona sme sa dostali, keď mala Kristýnka 3 roky. Vlastne kvôli motorike, lebo jej pravú stranu má postihnutú. Ručičku skoro vôbec nepoužívala, na nožičku krývala, chrbátik mal skrivený, ovisnutý, také ramienko proste ťahalo ju do tej pravej strany. Na pobyte sa jej stav začal zlepšovať. Do ručičky brala menšie predmety ako ceruzky, nejaké to pero, placky z lega. A na tú nožičku po pobyte veľmi pekne začala chodiť, nekrýva. Tak ľudia, čo nevedia o jej diagnóze, tak si absolútne nevšimnú, že vlastne s tou nožičkou má nejaký problém. Aká to je? Aj tu je. Fialová. Krásna. Sme veľmi vďační týmu Renona, ktorý proste je na nás trpezlivý, sú veľmi milí a vlastne starajú sa tu o nás 100% a Kristýnke pomáhajú, sme im za to veľmi, veľmi vďační. Dole, poď pomaličky k Saške. Pomaly. A ešte ku mne. Pomaly, Kristýnka. Super, aj. Ale jak to ideš? Pekne sa postav. Pekne stoj. Takto pekne. Ty bojač. A vystierame kolienka, vystierame.